Ma venivo a usare Myslím si, že Babi splnili všetko to, čo sme si povedali pred zápasom. Hrali sme perfektnú agresívnu obranu. V útoku sme hrali kolektívne. Myslím si, že sme mali asi 15-16 asistencií, čo hovorí samo za seba. Takže ja som veľmi spokojný so zápasom. Tvoj výkon, 9 bodov, 10 doskokov. Poprad rovná sa útočný doskok? No tak, dajme tomu. Ale nie, ja som veľmi spokojná aj so svojím, aj akože fakt veľmi dobre sme hrali. Som veľmi rada, že sme vyhrali vôbec, takže... Boli sme agresívni počas celých 32 minút, a dali sme body z protiútokov. Verím, že si to držíme do ďalších zápasov. Blahoželáme, veľa šťastia. Ďakujem pekne. Tak dneska sme zase dobre veľmi bránili a podstatné je, že všetky dievčatá sa zahrali dosť, takže mohli sme šetriť na tie dôležité zápasy Babi a mohli sme si všetci oddychnúť a zahrať si z chuti, takže jednoznačný zápas som rád, všetky Babi si zahrali, všetky bodovali, takže som spokojný. Zajtra nás čakajú dva podstatne ťažšie zápasy s rôznymi supermi, čo na nich? No tak to, čo sme dneska produkovali, hej, agresívna obrana na loptu a budeme sa snažiť veľmi dobre brániť a prechádzať z toho do rýchlych protiútokov a keď sa nebude dať rýchlo zakončiť, tak postavíme si
a budeme sa snažiť hrať to, čo hráme doteraz. Blahoželáme k zápasu. Ako si videla ten zápas? Pred začiatkom zápasu sme mali pred superom rešpekt, nakoľko sme ho nepoznali, ale potom sme ich nešetrili. Ako ste sa dokázali vyrovnať s tým, že ste museli robiť dneska nové veci? Tak ako... Nové veci vlastne... Budeme to potrebovať na Európe, tak sa ich potrebujeme. Áno, čím skôr si naučiť. Tak myslím, že v tomto zápase dneska sme doplatili na to, že sme mali skoro, rýchlo sme nabrali dôležité hračky, fauly a potom sme mali strašne malú rotáciu. Babi sa síce snažili, ale super bol strašne fyzicky zdatný, pretlačil nás na doskoku aj v útoku, takže dievčatám nemôžem nič vytknúť, snažili sa, bohužiaľ dneska to nestačilo a dúfam, že hodia to za hlavu a zabojeme v dnešnom druhom zápase a pripíšeme si výhru. No bol to napínavý zápas, takýchto superov na Slovensku je málo a takéto zápasy nás veľmi posúvajú dopredu. Trafila si pekné strely zvonku, ešte ku tomu pridať nejaký ten prienik, jak to vidíš ty? Tak chcela by som sa zlepšiť v tých prienikoch, je to dosť taká veľká súčasť toho basketbalu. Strelba, no tu obľubujem, ale ešte by som sa chcela zlepšiť v tých prienikoch.
Tak zápas si myslím, že sa rozhodol v prvej štvrtine, kde sme ju prehrali vysoko a potom už to bolo strašne ťažké dobiehať. Strašne zaspato sme hrali prvú štvrtinu, potom sme sa síce snažili, ale bohužiaľ trošku šťastie nám chýbalo a možno aj už sme nevládali a super vyhral. Hej, tou prvou štvrtinou a už potom sme to nedokázali zvrátiť. Sme veľmi sklamané, mohli sme to vyhrať, ale bohužiaľ sme robili veľké chyby a nepodarilo sa nám dosiahnuť cieľ. Určite nás bude ešte dlho mrzieť tá včerajšia dvojbodová prehra, pretože ak by sme boli to Grodno zdolali a mali sme na to, aby sme ho zdolali, mohli sme byť kúsok od tej vytúženej mety a to je postup medzi 6 najlepších družstiev, ale stále ešte nás čaká posledný turnaj a my sme v tom poslednom zápase hrali priamy súboj s Liepajou o to, komu ešte nádej ostane a som rád, že sme ten zápas ostrieľali fantasticky a až na tú kategóriu to bolo úžasné vidieť, premieňať tie ďalekonosné pokusy, pretože oni to celé postavili na tom dajte a porazíte nás, nedáte váš problém a vysporiadali sme sa s tým dobre. Ja som pyšný na dievčatá, pretože oni sa nemajú často možnosť stretnúť s takýmito rôznymi štýlmi hry a každé jedno družstvo, ktoré tu prišlo, či už bieloruský, alebo lotyšský basketbal, alebo aj poľský, prinášajú veci, s ktorými my sa málo kedy stretávame, ak vôbec. Tá kombinácia pohybu, tej dynamiky, ale hlavne premýšľania už v tejto kategórii začína byť ďaleko viacej na strane toho rozumu a preto chvíľami tie družstva vypadávali z koncepcie a vypadávali sme aj my, ale v globále som veľmi spokojný, pretože ukazujeme, že v tejto kategórii nám ten vlak ešte neušiel. Už je možnosť aj trochu porovnávať s tým prvým turnajom, ktorý ste odohrali v Rige. Aké by to bolo porovnanie? Ako by to hodnotenie v takom kontexte vyznelo? Tak my sme do Rigi išli s tým, že nevieme absolútne, do čoho ideme. A myslím si, že tým trestom bolo za to, že sme prehrali hneď prvý deň s tými Švedkami, pretože tie nás absolútne zaskočili neskutočnou agresivitou, ktorá bola, poviem, čistá a takou, s ktorou my sa v tejto kategórii s takou hrubou silou nemáme šancu stretnúť. Ja myslím, že tie naše tintitečka chvíľu si zbierali kostičky
lebo stále naražali do nejakých hrubších a podstatne silnejších dievčat, ale už od druhého zápasu bolo vidieť, že sme tam pridali trošku toho rozumu a že tá sila nestačila, lebo basketbalovo myslím si, že tie naše hračky vedia veľa a viac ako tie družstva, s ktorými sme sa stretli. Takisto sme sa stretli s Ruškou školou, ktorá nastúpila so 190 cm dievčatami, čo v tejto kategórii fakt aj u nás. Ak jednu nájdeme, tak je skvelé a oni nastúpili 3-4 na ihrisko, zdvihli ruky a slnko sa stratilo. Ale takisto sme sa s tým dokázali postupne vyrovnať. A na tomto turnaji proste sa ukázalo, ako dôležité sú individuality, pretože celý turnaj tu vyhrala dneska TP Griga, ktorá tu bola ťahaná jednou fantastickou pivotkou, ktorá myslím si, že predčí túto kategóriu nielen výškou, váhou, ale hlavne basketbalovými schopnosťami. A ona potiahla to družstvo za 5 víťazstvami a vlastne potvrdila ich postup. A my sme mali obrovský problém ju zastaviť nielen bodovo, ale aj na doskoku a som rád, že sme boli asi najlepšie družstvo, ktoré sa s tým dokázalo vysporiadať, pretože oni inak zmietli všetkých ostatných z ihriska a my sme s nimi dokázali 3/4 držať krok, čiže tam som veľmi spokojný. Žiaľ, bolo to v sobotu ráno, kedy na sobotu večer čakal ťažký zápas, čiže proste je to ťažké odohrať 5 zápasov za taký krátky čas a pre tieto deti neexistuje lepšia vec ako tieto turnaje a som rád, že sme sa do tejto súťaže prihlásili a verím, že hlavne reprezentácia z toho bude profitovať.